Komunikácia v rodine vie byť niekedy pekelne náročná. Sú to ľudia, ktorí by nám mali rozumieť, ktorí by nás mali chápať, ktorí by nás mali podporovať a bohužiaľ sa to často nestáva. A zvlášť je to vtedy, pokiaľ sa ideme baviť o nejakých vážnych, serióznych témach. A zrovna vtedy dochádza k nedorozumeniam, hádkam a konfliktom. No a aby ste sa tomu vyhli, pripravil som si pre vás niekoľko tipov, ako viesť náročnú komunikáciu v rodine. Vitajte na videokanáli Martina Prodaja. Vitajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde vám už od roku 2008 prinášam témy od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska sa budeme rozprávať o téme, ktorá nie je úplne jednoduchá, pre mnohých z nás je náročná a je v podstate jedno, či sme tínedžeri, či sme dospelí, či už máme vlastnú rodinu. Proste to prostredie, kde sa rodina stretáva, kde rodina komunikuje, môže byť naozaj veľmi, veľmi náročné a skutočné šťastie majú tí, ktorí tam komunikácia funguje, ide, tak povediac, po srsti, nie sú tam nejaké žiadne zádrhele, vieme sa dohodnúť, vieme si porozumieť, vieme sa navzájom vypočuť a to je vlastne to, čo by nám tá rodina mala dávať. Ten pocit, ten priestor, že sme v bezpečí, môžeme slobodne vyjadrovať svoje myšlienky, naše názory sú vypočuté, sú pochopené, nie sme odsudzovaní, nie sme kritizovaní, nie sme znevažovaní. No a naozaj tí, ktorí to tak majú, tak by sme mohli povedať, že vyhrali jackpot. No a sú tu ale aj tí, ktorí to tak nemajú. Otázka je, dá sa s tým niečo urobiť? Vieme práve tú náročnú komunikáciu v rodine. A to je skutočne komunikácia, ktorá sa môže týkať mnohých, mnohých tém. Môže sa týkať peňazí, môže sa týkať vzdelania, môže sa týkať sexuálnej orientácie, môže sa týkať koníčkov, môže sa týkať obliekania, môže sa týkať x, y ďalších vecí. Inak o konfliktoch som už na tomto videokanáli hovoril, takže si kľudne čeknite ďalšie videá pre inšpiráciu. Takže otázka bola, ako viesť, alebo ako to urobiť tak, aby tie náročné rozhovory, ktoré v rodine prebiehajú, aby dopadli podľa možnosti čo najlepšie. A teraz jedna dôležitá rada, alebo také dôležité upozornenie, ktoré dávam aj účastníkom mojich workshopov, inak na moje workshopy sa môžete prihlásiť cez linky pod týmto videom, je, že žiadne rady, ktoré dostanete od kohokoľvek, alebo odporúčania, ktoré dostanete od kohokoľvek, a to môže byť skutočne nositeľ Nobelovej ceny v danej oblasti, alebo ich nájdete na videu, na videokanáli, alebo si prečítate knižku, vypočujete podcast, nikdy nebudú fungovať 100%. Na to sú ľudské bytosti príliš komplikované, ale ja vždy hovorím, dôležité je, že aplikovanie nejakého poznatku, nejakého postupu, nejakého hacku alebo triku vám zvýši skóre. Hej, to znamená, poviem príklad, máte komunikačné interakcie v rodine, aby sme to zjednodušili, máte týchto komunikačných interakcií 10 za týždeň. To číslo je ľubovoľné, to som si teraz vymyslel. No a z týchto 10 interakcií každá z nich skončí hádkou. Otázka je, vždycky si ja tú otázku kladiem, je možné v tej danej veci niečo urobiť? Je možné zariadiť to tak, aby tie hádky nevznikali? A moje očakávanie bude následovné. Nebudem chcieť, aby som odstránil všetky konfliktné interakcie, to znamená, že 10 interakcií za týždeň, 10 hádok, a môj cieľ, potom ako sa niečo naučím, tak jednoducho nula. Nula konfliktov, nula stresových interakcií. To je málo pravdepodobné. Čo je odporúčanie hodné, je dať si nejaký drobný posun. To znamená, že z 10 konfliktných interakcií v rodine aplikovaním nejakého postupu alebo nejakej stratégie, to je tá pragmatickosť, o ktorej naozaj sa snažím na tomto videokanáli hovoriť a snažím sa, aby tie nápady, tie inšpirácie boli praktické a pragmatické, tak sa dostanem z tých 10 interakcií na 7. Aj to je veľký úspech. Aj to je naozaj veľmi výrazný posun. A jasné, keď viem, čo to spôsobilo, nejaký prvok, element, to je ten trik,
Vysledoval som to, lebo veľmi často práve v rodinách tie konflikty, ktoré vznikajú, tak vznikajú za rovnakých okolností, približne rovnakých situáciách. To znamená, že viem, že sa budú opakovať. Viem, že sa to stane a viem sa na to pripraviť. A práve voľbou vhodnej stratégie môžem to skóre z tých 10 posunúť na 7, potom na 5, potom na 3. A môžem si povedať, že som dosiahol obrovský pokrok, pretože som sa dostal niekam, kam by som sa vtedy, keby som mal očakávanie, že odstránim úplne všetko a všetko bude tip-top a všetko bude ideálne a nebudú vznikať žiadne konflikty, tam by som sa nikdy nedostal. Takže poďme sa pozrieť na tie tipy a triky, ktoré vám môžu zlepšiť to skóre tých konfliktných alebo vážnych interakcií tak, aby ste v nich naozaj získavali čo najviac pozitívnych bodov. Tak ako v marketingu sa hovorí, že content is king, tak v riešení alebo realizovaní alebo riadení vážnych rodinných komunikačných interakcií kontext je král. Je veľmi dôležité, aby ste si vybrali správny čas a správne miesto na vedenie vážneho rodinného rozhovoru. Zase, je to niečo, čo sa nám zdá ako absolútne triviálna záležitosť, ktorú nemusíme vôbec spomínať. Napriek tomu ste aj vy sami svedkami, že ľudia v rodine, či už to vidíte na vlastnej skúsenosti, alebo ste pozorovateľmi nejakých iných interakcií, si všímate, že tie vážne interakcie začínajú v nevhodných časoch a v nevhodných priestoroch. Ktoré sú také nevhodné časy? Nevhodné časy sú vtedy, kedy majú ľudia plnú hlavu nejakých iných starostí. To znamená, príklad, prídu domov z práce, sú hladní, nenajedli sa a vy sa zrovna vtedy chcete rozprávať. Vy síce môžete byť v pohode, ale druhá strana v pohode nie je, pretože si neoddychla, má plnú hlavu pracovných vecí a navyše je ešte aj unavená a hladná. Je jasné, alebo je veľmi pravdepodobné, že druhá strana bude reagovať podráždene, bude nepríjemná, nedosiahnete to vzájomné naladenie, nedosiahnete tú vzájomnú empatiu, pretože vás skrátka dobre tá druhá strana nebude počúvať. Čiže je veľmi dôležité, aby ste si pre náročné rodinné komunikačné interakcie vybrali čas, kedy sú, a to je jedno, to môže byť naozaj rodinná porada, alebo to môže byť double interakcia, to znamená, že sú tam len dvaja. Čas, kedy sme sústredení, kedy sme oddychnutí, kedy sa vieme plne sústrediť a kedy vieme, že tá druhá strana sa s nami chce porozprávať. No v tom partnerskom to môže začať tým, že potrebujeme sa porozprávať a tá veta by mala zaznieť vtedy, keď ten kontext, tá situácia je príhodná. Takže nepodceňujte to naozaj, pretože v takýchto rozhovoroch potrebujete, aby všetky karty hrali s vami. Nepotrebujete, aby ste tam mali prvky, ktoré podrážajú to vaše úsilie. Či už je to časový stres, či už je to nejaký fyziologický tlak, to znamená únava alebo hlad napríklad, alebo je to nevhodný čas. Určite neotvárajte, hovoril som o tom v predošlom videu, kedy som hovoril o spánku. Neotvárajte dôležité debaty, dôležité rodinné konverzácie vo večerných hodinách predtým, než idete spať. Väčšinou nič nevyriešite, riskujete vznik nejakej hádky alebo nejakého konfliktu a navyše si s tým rozbijete aj váš spánkový rytmus, pretože budete musieť nad tým rozmýšľať celú noc a v podstate teda stratíte tú energiu, ktorú budete potrebovať na ten druhý deň. Takže nepodceňujte to ešte raz, vyberte si primeraný čas, primerané miesto, primeraný kontext, kedy naozaj všetci zúčastnení v tej rodinnej interakcii sú skutočne naladení na to, že teraz sa budeme rozprávať. Dobrá rodina alebo dobré vzťahy sú tie vzťahy, kedy máte pocit, že ste rešpektovaní. To znamená, že druhá strana vás berie takých, akí ste. To je niečo, čo sa veľmi ľahko povie do toho okamžiku, kedy druhá strana neprekračuje naše očakávanie alebo naše definovanie toho, čo je správne alebo čo je dobré. A zrovna o tom, a častokrát sú práve tie závažné rodinné interakcie, povedzme typicky medzi tínedžermi a rodičmi, kedy tínedžeri, a to nemusia byť len tínedžeri, to môže byť samozrejme aj dospelí ľudia, ktorí majú rodiny, majú nejaký názor, majú nejaký postoj,
chcú niečo robiť, chcú sa nejak obliekať napríklad, chcú žiť nejaký životný štýl. A druhá strana, a teraz vieme, my všetci vieme, že rešpekt je kľúčový pre vzťahy. My vieme, že rešpekt je kľúčový pre dobrú rodinu alebo dobrú komunikáciu. My to vieme, tak ako vieme, že není zdravé fajčiť, že není zdravé piť, že je dobre sa hýbať a tak ďalej a tak ďalej. Ale potom nastane situácia, kedy naráža očakávanie potreby, motívy, záujmy druhej strany na hranice toho nášho rešpektu. Ale teda povedzme si ten ideálny setup, že rešpekt je kľúčový, rešpekt je dôležitý a našou úlohou v rodine minimálne v tých prvých fázach nemáme presviečať tých ľudí, že ich názory, postoje, myšlienky sú vadné, chybné, nesprávne, oni sú zlí, sú pokazení. Nie. Povedali sme si, že rešpekt je dôležitý. Čiže odporúčaním číslo 2 je naučiť sa rešpektovať a akceptovať tú druhú stranu. Toto je niečo, čo sa veľmi, veľmi ľahko povie. Ťažké je to, veľmi ťažké je to zrovna v tých okamžikoch, kedy presvedčenie vášho protiežku naráža na hranice vášho rešpektu. Je to potom výzva pre vás uvedomiť si, že prečo mám problém s týmto alebo s týmto, prečo nedokážem rešpektovať druhú stranu. Takže istá miera introspekcie, pozrite sa do toho vášho vlastného vnútra, môže byť na mieste. Ale dobré rodinné rozhovory, minimálne v tej úvodnej fáze, sú o tom, že rešpektujeme tú stranu a vypočujeme si to, čo nám chce povedať. Vypočujeme si celú tú pravdu, to vnímanie tej reality tej druhej strany bez nejakého odsudzovania, bez domnienok, hypotéz, domýšľania, dofarbovania si miest. Môžeme sa pýtať, pamätajte si, v komunikácii akejkoľvek, biznisovej, partnerskej, rodičovskej, môžete používať buď argumenty, alebo môžete používať otázky. Moje odporúčanie, používajte hlavne otázky. Inak je taká zaujímavá pikoška k tomu, keď sa robil výskum FBI ohľadne toho, akí vyjednávači sú najlepší a vďaka čomu. Tak viete, čo zistili? Že tí najlepší vyjednávači sú dobrí vyjednávači nie kvôli tomu, že majú skvelé argumenty, ale kvôli tomu, že vedia klásť skvelé otázky. Takže rešpektujte, zaujímajte sa, akceptujte tú druhú stranu a pýtajte sa. Buďte konštruktívni a hľadajte riešenia. Zase niečo, a už sa opakujem, mám ten pocit, niečo, čo sa ľahko povie, ale ťažšie sa to urobí. Byť konštruktívny znamená, že častokrát sme v situáciách, kedy stoja oproti sebe protichodné potreby, protichodné motívy, ale oni sú protichodné len na prvý pohľad. Pamätajte si, a už som to spomínal vo svojich videách, keď som sa rozprával, keď som sa zamýšľal nad tým, ako zvládať konflikty, alebo ako vznikajú konflikty. Kúknite si video Topológie konfliktu, tak konflikty vznikajú z našich neuspokojených potrieb. Každá stresová reakcia, každý krik, každá nadávka vychádza z toho, že my ako ľudské bytosti máme nejaké potreby a práve konflikty alebo stresové situácie vznikajú vtedy, keď tieto potreby nie sú naplnené. No a niekedy sa nám zdá na prvý pohľad, že potreby jednej strany a potreby druhej strany idú proti sebe a nie je možné nájsť kompromis. Kompromis je inak teda riešenie, o ktorom sa hovorí, že väčšinou k nemu pristupujeme vtedy, keď nemáme veľa času. Kompromis je niečo, kedy sa hovorí, že síce dostaneme trošku z toho, čo sme chceli, ale takisto dostaneme aj trošku z toho, čo sme nechceli. A otázka ostáva, či to, čo nechceme, je pre nás v poriadku. Tu budem hovoriť aj o tzv. Out of box myslení. Rozmýšľajte nad tým, ako sa tie požiadavky tých strán, ak teda hovorím o tom setupe, že máme nejaké potreby, nejaké požiadavky, ako sa to môže uspokojiť akoby súčasne. To znamená, že každá potreba môže mať nejaké riešenie. Ja vám poviem jeden taký zaujímavý príbeh, ktorý sa veľmi často používa v tomto kontexte. Veľmi to zjednoduším, na workshopoch sa tomu venujeme dlhšie, ale predstavte si veľmi jednoduchú situáciu. Máte dvoch žiakov,
alebo dve deti, ktoré sú v materskej škôlke a máte jeden pomaranč. No a máme tu dilemu, pretože obidve tie deti ten pomaranč chcú. My môžeme z hľadiska riešenia problému pristúpiť k rozličným stratégiám. Môže tam prísť nejaký arbiter, pani učiteľka, a rozhodne, komu ten pomaranč pôjde. Alebo môžeme urobiť klasiku, kompromis, čo vás napadne ako prvé, a ten pomaranč rozdelíme na poli. To znamená, že vychádzame síce moje obľúbené z logického, ale nesprávneho predpokladu, že obidvaja chlapci ten pomaranč chcú na to isté. A to je chyba. Je to síce logický predpoklad, ale nesprávny. A tú nesprávnosť toho predpokladu nikdy neodhalíme, pokiaľ sa neopýtame jednu magickú otázku. Čo je pre teba dôležité? Čo vlastne chceš? Lebo predpokladáme, logicky, že obidvaja ten pomaranč chcú zjesť. Ale v tomto prípade sa v tom príbehu hovorí o niečom iné. Jožko hovorí, áno, áno, ja mám chuť na tú dužinu, rád by som si z nej urobil džús. A Ferko? Ferko si chce z tej šupky toho pomaranča urobiť lodičku. Jeho dužina nezaujíma. Vnímate ten rozdiel? Zrazu od kompromisu, kedy v podstate nikto nedostal to, čo chcel, Jožko čiastočne, tak sme sa dostali k riešeniu, kde obidve strany získali 100% naplnenie svojich potrieb. Veľmi často hovorím práve o tom na svojich školeniach, že nenechajte sa ukolísať práve tou povrchnosťou jednoduchých riešení, ktoré sú tie prvé, ktoré vám prídu na mysel. Pretože práve tie hlbšie riešenia, tie hlbšie náhľady vám umožnia vyriešiť aj protichodné očakávania. Takže priatelia, toľko k dnešnej téme, ako viesť náročné komunikácie v rodine. Ja viem, že tá téma je veľmi rozsiahla, samotná o sebe je veľmi náročná. Pokiaľ máte nejakú vlastnú skúsenosť, pokiaľ máte vlastný zážitok z toho, ako ste viedli náročnú komunikáciu v rodine a ako to dopadlo a vďaka čomu to dopadlo dobre, vďaka čomu to dopadlo zle, kľudne mi napíšte do komentárov, veľmi rád si o tom prečítam, môže to byť inšpiratívne potom aj pre ostatných divákov tohto videokanála. Takže verím, že sa vám podarí aplikovať 1, 2 alebo všetky 3 tipy, aby ste naozaj závažnú alebo vážnu rodinnú konverzáciu zvládli úplne na pohodu. Tak čo priatelia, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno, pokiaľ to tak bolo, dajte mu like, dajte subscribe, nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk, kde nájdete kopec bezplatného obsahu. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko, ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa niekedy na budúce pri ďalšom skvelom videu. Majte sa.